spodobne v finále o prvé miesto v červenom kerta Osetinská škola. Ale ide s Kentom tým. Nevadí, už pri... Áno. To je finále, také zaslúžené finále. Jednoducho. Žiadna obrana, hovorím na obranu sa. Na zmienke číslo 3. Ale vie dobre, že má bolavú nohu, nechce mu na trestačku, nechce mu. Nastúpi hmotnosť do 33 kg Matúš Búka, Sorgo Nitra, Vyšla Hol, Gál Vesli. Koník sa pripraví. Obidvaja je sa. Mohol seknúť tam už. Gál Vesli. Jak nabehol, hneď nám sekať. Hneď dole, seknúť dole. A ubránil krestačku, ubránil. Obrana, silná obrana. Nič nechcem od neho, len aby sa obránil. Po bode si ide pomaličku. Áno, inteligentne ide. Áno, áno. To je Osetinská škola, to je cítiť. Po bode si. Ale mohol by viacej zabojovať ten Paríž. Mohol trošku viacej zabojovať. Šetrí sily, aké by šetril sily. Ja neviem, tak je finále, ja neviem, kam chce šetriť sily. Zmienka číslo 1. Matúš Búka, Sorgo Nitra. No poď aspoň 2 body dá. Poď. Poď. Lebo mu ťažisko dáva dole. Už je zlé, už je zlé. Ťažisko mu Poď. dáva dole. Poď. 10-0. Výborne. Nevadí. Mohol viac Poprosíme zabojovať tie sily. pretekárov, ktorí už ukončili svoj boj. Kategória údery Až to je strieborný.